Čaute, moje meno je Martin a toto je lacrosse. Lacrosse je americký šport, vynašli ho Indiáni, niekedy v 15. storočí ho začali hrávať kmene, ktoré bojovali takýmto spôsobom o pôdu, riešili ním konflikty. Medzi tým lacrosse prešiel svojím vývojom a dostal sa dokonca na olympijské hry, na ktorých bol v podstate na prvých 3 olympijských hrách, potom ešte bol ako ukážkový šport v 48. na olympiáde. Dnes je lacrosse moderným športom a tak ako iné športy hľadá svoje miesto vo svete. Najväčší rozmach zažíva momentálne v Amerike, kde sú dokonca aj profesionálne ligy. Či už je to box lacrossová liga alebo field lacrossová liga. Rozdiel v týchto športoch je asi v tom, že jeden sa hraje vonku na futbalovom ihrisku, druhý na hokejovom štadióne, na hokejových ihriskách. Takže box lacrosse je tvrdšia verzia, asi najtvrdšia verzia lacrossu, hraje sa na hokejovom štadióne, má veľa z hokeja. Čo sa týka field lacrossu, ten sa hraje na futbalovom ihrisku, hrá sa systémom 9+1, je to skorej technický lacrosse, to znamená veľa sa tam behá, je dôležitá technika, tento druh lacrossu sa naozaj páči aj mne, lebo je to o tom človeku. Ďalšou verziou je napríklad intercross, ktorá je bezkontaktná verzia a využíva sa najmä na stredných školách, na základných školách. Pravidlá lacrossu sú rozdielne od druhu lacrossu, ktorý sa hraje. Jedná sa o box lacrosse alebo field lacrosse. Pokiaľ sa budeme baviť o field lacrosse, o tej verzii, ktorá sa hraje na ihrisku, tak treba povedať, že lopta môže padnúť aj na zem. Je však potrebné ju zdvihnúť, pretože lacrosse sa hraje vzduchom, to znamená loptička sa hádže, chytá sa do sieťky, ktorá je na lacrosse tzv. Košík alebo mesh, po anglicky je to hlava lacrossky. Hráči sa snažia dopraviť loptu do bránky a hraje sa systémom 9+1, to znamená, sú tam rôzne varianty, rôzne systémy herné, pričom tá podstata je naozaj skorovať, dať gól. Čiže v lacrosse sa hraje 4x20 minút, samozrejme tie verzie majú rôzne usporiadané tie pravidlá, to znamená niekedy sa hraje 4x15 minút, 3x20 a tak ďalej. Čo sa týka nejakých faulov, môže sa v podstate spredu urobiť aj crosscheck, je však potrebné, aby boli tie ruky viac pri sebe. Nie je povolený kontakt zozadu, to znamená nejaké sekanie, či už tlačenie zozadu a podobné veci. Spredu samozrejme zákroky sú povolené, je možné vysekávať loptu z lacrossky a tým pádom získať ju do vlastnej držby a samozrejme útočiť ďalej na bránku. Čo sa týka nejakých trestných minút, samozrejme sekanie, crosscheck, úder do hlavy a podobné fauly, tak ako v hokeji.